Vítam nového videa, dneska ideme robiť prvé dve misie z Last Dose alebo Drag Wars z druhej časti, takže ukážem vám, ako to všetko spraviť. Už som to štartol, takže už tu máme nejakú animáciu a dajte like, odber, vieš, aby mi to pomohlo, aby sa to video dostalo ku viacej ľuďom. Takže uniesli im nejakého kamaráta a... Aha, tak teraz idú po nás milión ľudí, super. Kamo, tak takto ideme všetko zastrieľať. Tu je celá mafia, more. Koľko ich je? Dead. Zdochem. Dead. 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 Nie, z boku, ja som slepý. Koľko ich tu je, prosím ťa? Ešte aj helikoptéra ide po nás. Kamo, 1 500 ich tu je. Už ide helikoptéra, už prišla. Môže zdochnúť? Dead. A páč, sa spadol na mňa. Ďalšia? Kamo, oni nešetria s tými. Kamo, ešte ma zaujíma, že koľko ich tu príde ďalších. Tam sa schovajú všetci. Ja som týchto tu dal, teraz tu pôjde ich 1 500 000. Tak kamo, oni tu traja hneď vybehli. Nemám armory, kamo. Kamo, koľko... Ja už nemám náboje. Dajte mi chvíľku. A ešte aj Helena prišla. No dobré, helikoptéry musia zdochnúť. To u nás nepôjde. Tak. Tak. Kamo, ale ich tu miliarda, kamo. Kamo, som myslel, že už 4-krát som skoro zdochol reálne. Ale dostali. No, to je všetko? Či ešte dačo? Lebo kamo, ich tu bolo 1 500 000. Fakt. To bola ale krátka misia. Takže my už sa vidíme rovno pri druhej misii. No takže už sme tu v druhej misii. Toto by už malo byť možno kúsok ťažšie. Kamo, no tak, dobra. Zatiaľ, kým ja už nasadám do auta a kým on to vypráva, tak môžete zatiaľ dať like. Aj odber. A tak no. No takže už sme tu na náčku a ukáž sa, čo tu máš. Ma to zaujímalo. No vystúpiš z toho auta konečne. Ideme na nich. Dúfam, že ich tu nebude zas tak veľa. Myslím, že je ich tu veľa. Aj keď, iba zopár. To dám hneď. Tak, aby tam nekempil za tým rohom. Dead, ešte ty. Schováš za domom. No, dostal sa. No, hello. No dobre, takže tu nič. Ideme na Bčko. Takže už sme na Bčku a ukáž sa, čo to tu mám robiť. No ich je tu viacej. Ajajaj. Keď si mám tipnúť, ani tu nebude. Kamo, koľko ich tu? Jak dobre ma trafili, kamo. Zostalo. No, kde sa? Čau. Nemá nič. Nevedel nič. No neviem, čo ideme ďalej robiť. No ukáž sa, čo to tu máme. Je ich tu 500 000? Nie, iba 5, či koľko ich tu mám. Dead. Ďalej dead. Skoro som trafil toho bossa. Dead. Ahoj, dead.
Ďalej. No. No ideme ďalej. Kamu, prečo som... No. Dobre, tak ideme ďalej, do takého Elysian Islandu musíme ísť teraz. No jojoj, pomoc ľudia, pomoc. Do Elysian Island. Takže kamo, teraz tu mám všetko prehľadať, hej, kým nenájdem toto tu dačo. Nejaký warehouse. A možno viem, že to je, lebo toto je auto oni majú. To tu dať. Tento to není. Posledný. Tu na. To není ty. A je to on. Som si myslel, lebo oni majú toto auto. A oni ho mali tak oni ho mali stále, toto čierne auto a ono som ho videl tak v diaľke. Tá fajne. Kamo, to je najľahší hack v celom GTAčku. Kamo! Hurá! Je to takto? Ne, není. Let's go. No a čo mám nájsť? Niečo. Také clues. Neviem, čo toto odfotím to, lebo mi to píše, že to mám odfotiť. No hurá. Čo ďalej? Kamo, tak že ja okolo tohto neprejdem, tak neviem, že to tam je. Lebo mi to tu bliklo na obrazovke. Ešte dačo? A ešte... No hurá, máme to. Čo ďalej? Už sú tu. Oni majú neprestrelné to sklo mali. Gadžovci. No nasadám do Majka. Ešte tam, a čo tam mám ešte robiť? Ja už môžem ísť domu. No, zdochni. Oni majú neprestrelné tie skla. Neprestrelné. A čo ešte mám hľadať? Tu dačo? Neviem ani čo to po mne chce. Bo tu behám okolo toho. Od tých stôlov, stoličiek, neviem čoho všetkého. Ja to tu chcel. Nejaké friend mine parautix. Je to všetko? Ešte? Kámo, tak ja neviem, čo oni po mne chcú. Som im tu všetko odfotil, všetko, čo tu majú reálne. Nič není. Kámo, nač? A ešte toto malé hovno tu chceli odfotiť. No, všetko. Neviem, zoberieme. Môžem? A fakt. Som myslel, že ju nemám brať, ale tak. Díky. No takže už sme to dokončili a už idem proste stať to preč a malo by to byť všetko pre túto misiu. Takže... No takže už tu opúšťam túto misiu, no Elysian Island. Takže toto by bolo pre toto video všetko. Dajte like, odber a my sa vidíme u ďalšieho videa.